Čus, bus, vítam vás opäť a dnes, neviem, niečo si tiež ukážeme. Pozrieme sa, čo tu máme v inventári. Nič nám tu nezavadza. Premiové one nemáme otvorené. Počkať, wow, to som si nevšimol, že už je taký štýl. Bezpečnostná skrínka. To nemôžeme si zobrať. Esencie si odložíme, veď na čo nám ich. Ja tu mám tieto fragmenty. Dobre, dobre, tvárme sa, že žiadne nemáme. Máme 10 kľúčov, šperhákov. Do čoho to musíme vraziť? Niečoho, čo nepoužívam až tak. Ja vám ani neviem, čo som chcel. Viete, čo som chcel? Však mi povedzte, čo som chcel. Ja neviem, čo som chcel. Nevadí. Nevadí, aj tak sme stále pokope a dáme kombinovať nejaké veci, aby sa nepovedalo, že nekombinujeme. Ospravedlňujem sa za svoj hlas. Bum, ojojoj, to nie je ani lepšie. Prijať. Ja ani neviem, ale tak ušetril som miesto v inventári. No. Taký divný hlas som mal. Počkať. Má taký stroj? Že stroj času. Nájdi si svoj stroj času. Dobre, ale teraz neviem, potrebujem nájsť oného. Úspech bol získaný mimo normy. Dobre, plášť moci. Štandarda zasvetenia. Chlapci, nazbieraj 10 kusov mesačného hodvábu od travičiek z Hagersona jaskyne. Nazbieraj 30 pavúčich vlákien vo večnom háji. To fakt. Dobre, no, tak jak myslíš, ty chceš tam nejaké one. Ja si to pôjdem popredať. Viem, asi mi poviete, že som Jojojoj. Ja si viem vylepšiť veci a ich pôjdem podtaviť. Tu si kováč. Rozstaviť predmety. Bum, bum, bum. To si tu ešte nechám, dám potaviť toto. Hej, sivka dám rozstaviť. Že sa pýtaš. Jasné, že ho chcem rozstaviť. Zajtra. Nechám si na legendárne toto. Hej, ja viem, tak sa mi neoplatí taviť. No, pozrieť ponuku. Máme predané. Keď tu bolo aspoň niečo, čo je lepšie, než to, čo mám ja. Tak zatlieskam. Čo tu máme? Ja som v cechu. A áno, budeme pokračovať v tomto, čo som si zadovážil. Čiže bojopevnosť si dáme dnes a ešte by som rád zistil, akú mám hodnosť, alebo čo som zažia. Ja nepotrebujem tu také body slávy, na čo mi je sláva, ja chcem byť sám. Sám so sebou, spokojný navždy. Dobre. Aj body. Rekrút. Si robíš srandu, ja som ešte len rekrút. To musíme zmeniť, dnes dáme 1000. Máme tie bonusy, dobre. Pozrieme sa, čo tam chcel tie plaštenky. Či blbosti chcel, aby sme mali tento začarovania, ale tak
červený vykričník je bojová úloha. Tak to je potom husté. Paráda, no. Ďakujem vám, že ste mi dali vedieť, toto máme. Počkať, kto mi dáva ešte bojovú úlohu? Už asi nikto spomedzi nich. Dobre, mrkneme sa na úlohy, kráľovská krypta a čo tam mám zabiť? Šermiara, hľadaj to... Dobre, poďme, mapa. Toto tu si už iba prebehneme proste, pohodička. Pohoda klídek. Tabáček. Hej, normálne oni, šoko tabáček. Vidíte, máme na to. Keď ma nahneva niekto, ja si ho obídem. Najväčší skiller, čo si tu obchádza veci. Ojojoj, skoro ste ma trafili. Jo, skoro dvakrát. Šup. Mama. Jojojoj, tady strelec. Ja chcem ísť na koníku. Už teraz som dosť ušetril. Nepýtajte sa, prečo ich obchádzam a nebojujem s nimi, to nechce sami. Dúfam, že oni ma nezhodili z koňa. Až teraz začneme bojovať, ale musíme si dať esenciu dole, lebo ju nechcem použiť. Teraz budeme rebeli, lebo máme novú úroveň, my budeme iní páni, chlapci, iní páni. Hlavne, že máme označené, kam potrebujeme ísť. Dobre, Heredurová hrobka, jojojoj, bum, kanec. Z Heredurovej hrobky vyšiel kanec. Nevyjadrím sa, lebo ma napadol jeden rím, ale nevyjadrím sa radšej, lebo by ste ma ukameňovali. Tí, čo ma sledujete, pravdepodobne. Iba, že by ste to brali s nadhľadom, ale viete, také veci sa nehovoria. Alebo inak také veci nepredzeci. Ale masaker by bol, keby si hráč mohol vybrať, že dajme tomu vypustí 4 diela. Teda 3 diela, tak. Nie 4. Čo 4? To by bola pecka. Zrazu tak 4 diela vypustené. Jo, to je boj. Nestihli ste, chlapci, pomaly ste. Bum. Poďme. Podkladať bomby. Krása, dokážeme ich dať aj tých hore. Akože fakticky, kým sa rozbíjaš na jednom, to sa rozbiješ na druhom. Briznického. Šup. Tu toto, tam tamto. A môžete pokračovať v jazde. V oboch smeroch. Ha. Chlapci, ideme si zatancovať. Telepatiátor. Si vyrobíme legendárium. Vidíte, super appka pre tých, čo chodia na bicykel a sú deti, prípadne je to hra vlastne, legendárium. Stiahnite si ju, odporúčam. P99 a 3 zuby k tomu. Fakt, akože až takto nepotrebujem, si myslím, ale opasok ten bude dobrý. Nie, nevadí. Nevadí, takže zbabrali sme to, ideme ďalej. Heredur. Poď, bum, tu máte Priznického, blablabla. Takže najprv okolo Heredurovej hrobky, to musíte vyčistiť, základom je vyčistiť okolo hrobky, nie hrobku. Lebo vy sa pustíte priamo do hrobky a čo budete z toho mať? Babu Jagu. Povieme si to na rovinu. Fakt nič, lebo nebudete vedieť, koho skôr zabíjať a dovtedy vás tak vyčistia vám kožu, že vy sa z toho nespamätáte a budete mať iba prúser.
Napríklad, pozrite, on ich tu oživuje, ale teraz, jak im tu vyťahnem dielo, tak som ich sundal skoro všetkých. Dobre. Do toho si blokneme jedného. Počkej, keď ma chce zjesť. Mám na teba chuť. Celú ťa zjem. Bočik. A neviem, keď sa mi podarí vybaviť jedného spoluhráča, tak to bude masakér, lebo ako čisto teoreticky by mi vedel dosť pomôcť. Taký dobrý kamarát. Tak, ak bude mať záujem, no neviem. A máme to tu, je to tu. A to iba vysvietilo. Ja už som myslel, že to je dačo nové. Jaj. Ach, dobre, že som na to nemal miesto. A tu na ostatné veci by som si pobral. Tu máte Prismic Gel. Fakticky ma chcú brániť, ale nemôžu. Dobre, ja som full egg. Vidíte, to už hovorím jak taký bicykel. Ja som full egg. Som full egg bike. A ťahám za sebou jeden furik. A viete, čo vám budem hovoriť? Furik je rád. Jo, nová úroveň bude skôr, než zabijeme Heredura. Tak to vyzerá. Je tu niekto? Je niekto doma? Kto by tu jedol? Bum. Dobre, najmä kryje. Dobre. Zabudol sme na druhú stranu, si myslíte? On by? Čo? Prismic Gel. Tak, bum. Jedno dielo. Bum, druhé dielo. A dve diela ich tu rozšrotujú už aj keby nie tá hej. Asi tak. Ach. Zasta truhla. Vidíte, šperháky. Šetrite ich, fakt. Vidíte. Mám potom dostatok šperhákov, otvorím si truhu niekedy inokedy, kde budem potrebovať zas 10 a budem mať tam ešte lepšiu vec. A nie to na začiatku si budem otvárať. To je taktika proste. Oni chcú od vás, aby ste si to otvorili, lebo vy tam získate jednu dobrú vec. Možno jednu dobrú vec. A tým to vlastne bude končiť pre vás, lebo čo máte z toho, že ste získali vec, keď ste na to vyhodili šperháky, potom prídete, budete chcieť ďalšie veci a začnete si tie šperháky kupovať. Nie len tak, kupovať. Narušiteľ hrobky, jaj. Máme ich až, myslím si. Dobre, pohoda. Poď, Heredur. Kde si? Á, ty tu nie si. Chyť Heredura, zapače si. Bum. Heredur, kde si? Poď, chytím ťa, zapače si. Sa ťa až tak nebojím, však čo mi spravíš? Maximálne ma zabiješ. Skočím si za teba, pohoda. Esencia, malá nočná vila, či muchomorka. Ja si myslím, že ťa sundám už aj takto. Teraz vyťahnem dielo, si dole, hovorím ti, že si dole. Ja som ti to vravel. Vidíš, na čo som, nemusíš si rovno ľahnúť za to, že som ťa dal dole. Nedávam veľa ľudí dole. Aj obúd. Dobre, preskúmaj zničený most.
Máme ešte nejakú úlohu z hrobky. Kráľovská krypta, vlastne kráľovská krypta. Teraz budeme behať po každom z tých hrdinov. To si ich radšej dáme za radom. Čo sa tam babrať? Babroniu. Pekne si ich prebehneme. Poďte. Nechcem vás byť, chlapci, preto vás spije moje delo. Peniaze, peniaze, peniaze. Dobre, esenciu si môžeme dať dole, si myslím. Nie, tak nezaberá mi toľko miesta. A potom si dáme... uvelili sme miesto. My sme akí vybobranci. Pekne to ponastavovali. Fialová je dobrá, fialová skvelá. Fialová dobrá, fialová skvelá. Kritické škody, paráda. Hneď sa mi ľahšie hrá, keď viem, čo mám. Povedz mi, láska, povedz mi len, prečo sa všetky spamätám. Paráda. Bum, bum, bum. Teraz si tam kde skočím za nich a dám tam, kde len aj sa oxidujú za nimi. Fakt? Really? Chcete so mnou bojovať? Teda, nechcete so mnou bojovať. Toto na nič. Toto na nič hodné, že zlo. Na nič. Na nič. Chcem mať mechanikusa. Takto. No, konečne bod, ktorý chcem dosiahnuť. Chlapci, neoxidujte. Aj tak vás dám dole jak nič. Jarmila mi pomáha. Mámila Jarmila mi pomáha. Čo? Akože fakt? Dobre, dobre. Čo by sme si tak dali? Ale nie. Však ma aj tak nezabijú. Tu máš. Kotlik páry. Chcem mať a túžim. Len po ňom. Túžim teď. Kotlik páry. Párik chcem mať. Kto tu má taký vysoký damage? Kto? No predsa ja, Mechanikus. Z Transylvánie. Dobre, dobre, dobre. Mŕtvi, chlapci. No, zbytočne sa snažíte. Aj tak ma už nedáte. Tu máš neferiťák. Aha, ono to skracuje. Ale že čo to robí, že mi to nefunguje. Ono to tam dá, čo skracuje. Dobre, takže svoje veci už máme a už vieme, čo vyjadzujeme. Poď von.
tak keď to nepôjde dobrým smerom, tak vyhadžeme aj iné veci. Dobre. Veď však nie je problém nájsť si. Čau, broďa, ako sa máš? Dám si ťa na večeru. Ďakujem, že mi pomáhaš. Paráda. A rýchlostne proste fuška, koník do nohavy. Hneď sa nám ľahšie ide, čo? Len keby ťa nechceli zastaviť, nie? Po neho máme akože fakticky v páži, ne? Však aj tak ho sundáme, ne? Tak, ne? Tu máš. Pohoda, máme mince. Môžeme zatĺkať konice. Máme mince. Môžeme zatĺkať konice. Niečo legendárne, keby to bolo, nie? Bral by som. Konečne. Telefašizmus. Nová zabavná relácia pre deti. Telefašizmus. Poďme. Ideme ich tam dať. A to čím ďalej, tým silnejšie je to dielo, takže pohoda. Si myslím, že ho sundáme len tak. Myslíš, že ne? Pohodička. Jako ide? Pohoda. Ach. No, takže takto. Chlapci, akože fakt. Uvidíme, kto z nás je tu lepší strelec. Ja som mechanikus. Rodený strelec. Nie, inak tak som kozoroch, vidíte? Kozoroch som. Tuším, ak sa nemýlim. Záspolný invent, to tak nahnevá, že až. Niečo, čo neznáš, až plný inventár, to je hrúza. Rozmýšľam, že čo by som tam ešte mohol vyhodiť, keďže... tak toto nie. Ani toto. Dobre, myslím, informujúca. Dobre, tak to už pôjdeme teleportation style. Dúfam, že už... No, v krypte ešte by mohli byť nejaké tie úlohy. Dobre, no. Neviem, ako dlho som sa zdržal s týmto. Ale poviem vám, že krátko asi nie, no. Dobre, nasadneme na koníka. Pôjdeme odniesť nejaké tie veci. Pozrieť ponuku. No, síce nič nové, čo tam nové bude mať, hej, no. Však hej. Čo by mal nové? Už len on. John Lennon. Dobre. Vylepšiť predmet. Jojojoj, toľko veľa. Chýba mi 1000. Ale čo vám šiši? Toto nebudem vylepšovať. To radšej dám rozstaviť. Nie. Toto dám rozstaviť. A toto. Však nemám peniaze. Na čo mi to? Sice, môžem to predať. Za koľko? Zadosť. Za koľko? Zadosť. Za koľko? Zadosť. Zadosť. Máme to. Pohoda. Možno ešte dáme jednu úroveň. Ja vám ani neviem, koľko bodov získam na tom, takže
Tak. Som rád. Fakt. Ma teší, že tu ste. Že aj po tej dlhšej dobe, no. Že vás tu môžem vidieť. Dobre. Ojojoj, pánko, hore má úlohu pre mňa. A prv si dáme na čo vytaviť. Tak, takto. Keby som mal takúto malú vieru. Možno to má málo bodov ako takých, ale pozrite, čo to dáva. Hej, no tamto síce bola väčšia úroveň. No, nevadí, nevadí. Legenda ciest. Legenda hovorí, že... Neviem, ale tie... One blbosti sú fajn. Dobre, odložíme si niečo. Esencia sa mi zíde a je rezervná. Až jej mám. Dobre. Verka, mám ťa už pokrk. Hej, božne, dobre. Počkať, otvoríme si ešte toto. Dáme nakombinovať. Aké úrovne? To sú nízke. Sa mi neoplatí kombinovať. Ale predať. To už by bolo iné kafe. Predať. Počkaj, tam ten štít tam bol lepší. Bol ten štít lepší? Ja ani neviem, čo je lepšie. Kritický zásah má väčšiu funkciu pre mňa. Ešte keď si zoberiem, čo za vec to je, tak pohoda. Pohoda, jahoda, malina. Ešte si odbehneme. No, dobre, naviguj ma. Takže, naša etapa sa posúva na ďalšiu metu, alebo tak nejako. Takže, etapa a meta. Viete, pôjdeme na metu spolu. Hoďte mi svoje číslo do komentárov, ale nie. Dobre, klikni sem, zakup si členstvo, ktoré ti... Počkaj, tu na túto korunu mysleli. Dobre, o 10% viac bodov skúseností za zabitie nepriateľa a splnenie úlohy. Viac bodov slavy. Počkaj, máme to v inventári. Nemáme, dobre. No máme. Jej. Čaj. Tá hláška to je z neho. Nepriatelia. Fú, ja možno ani neviem, fakt, neviem. No, to nevadí. Dobre, takže... S vami by som sa asi na teraz rozlúčil, či... Neviem, ešte ostanem chvíľku. $8 000 a odkryje mi to 5 miest. Dobre, no to by sa mi hodilo. Ale nie teraz. Dobre. Rýchlo to prebehneme, poberieme misie, úlohy. U jedného oca a divých syn nájde knihu Starí bohovia. Paráda, to je ľahké. To sú ľahké misie, poviem vám. Ale vždy v meste máte najväčší ping a najmenšie FPS-ka.
Zákon schválnosti. V boji už až tak, nie? Jaj. Počkaj, pozrieme chat. Niekto nič. Dobre. Čo sa to deje? Dobre, musíme načítať mapu. Už som sa zľakol, že tam je diera. Zatiaľ nič, si to tu prebehneme. Pôda, nič sa nedieje. Tak to mi tu vyhovuje. Ideš si po misie. Ponáhľaš sa. Pohoda. Máš koníka. Povedzme, že máš koníka a teraz bum, chlapci, idete k zemi. Čo? Tak mi až seká. Zrazu ten net ide fakt pomaly. Čo mi nevyhovuje, ale tak no. Vôbec neviem, kedy mi to zoberie. Ach, ma straší. Dobre. Pozrime si. Dobre, toto sa už pôjde pýtať. Dobre. Ešte ich pozabíjame. Tu na dole, tu budú tie močiariská, bahniská, bahňatá a bahničatá. Bahnistika. Fakt. Odporúčam. Bro, čakaj, segro. Co sa robí? Jak ti mám nalogovať tab? Ja som si na to vôbec nezvykol. Pozvať do skupiny. Však aj máme body, keď už máme hrať. Poďme opačným smerom, ale inak pôjde. Nič sa nedeje. Čakať. Máme tam jednu vec. A hneď som späť. Dobre. Ahoj. Ahoj. Dobre, vieme, čo máme zbierať. Ona nám to tu bude vystrieľať. Ona to tu vystrieľa. Poď. Zabol som ho. Počkaj, to takto potrebujeme pozvať do skupiny. Niger už je členom inej skupiny. Jaj. Každý je pre mňa Niger. Nie, pohoda. Ja mám rád každého. Som mierumilovný. Zabijak. Pozvať do skupiny. Každý je tu členom skupiny. Ešte, že Kira nie je ničím. Kira. Čím si bola, čím budeš. Ja ti ani neviem, Kira. Dobre, v pohode, najvolá. Mne to vyhovuje aj taká situácia, keď tu niekto volá o nich.
Dobre. Predpokladám, že toto si môžeme nechať už na potom. Neviem, pravdepodobne mi to ešte niečo tu vyniesie. Nejaký... Kupujte svaté obrázky. Kupujte svaté obrázky. No, a tak máme splnené úlohy nejaké. Takže si myslím, že môžem sa prepraviť domov. Masochistka jedna. Žiadny rešpekt. Vyťahneme si na ňu svojho sívka. Dobre. A za žiadnu cenu nikomu nehovorte, že natáčate. Lebo je toto najhoršie, čo môžete spraviť. Lebo väčšina vás opustí hneď. Alebo vás nechá v tichu. Vy ste PvP, zapnem si PvP, ide vás sundať jak žita. Pohoda, nová úroveň možno na ceste. Ja vám ani neviem. Ale máme temné mince, podstatná vec. A ideme si po ďalšiu úlohu. Máme sa porozprávať s Duškým. Jajajaj. Dušan, ty diabol. Dobre. Hádam, to je všetko. Máme splnená misia. Dobre. Už iba tie misie v meste prebehnem. Či? Viete čo, aby ste nepovedali, že som... Neviem čo, tak... Čakajte, pozriem sa na tom, ako som na tom s bodmi. A... Zbieraj lebiek. Dobre, tajný vchod si dáme rýchlo. Aby ste nepovedali, že... V ďalšom dieli som nedal vôbec úroveň, alebo že som sa na to vybodol tesne na konci. Tak... Aby ste nepovedali. Ideme na nich. Paráda, ona tady šla. Hneď zistíme, kada šla. Sice ako vidím ju na mape, ale tak tvárme sa, že o tom nevieme. Navigácia k úhám, odteraz aj v mobile. Jaj. Sklamalo ma to tu. Čakal som, že tu bude nejaké nebezpečenstvo. Ale nič tu nie je. Nevieš sa trafiť, bratom. To je tvoja nevýhoda. Bráško. Bum, skročená cesta. Dali sme ho. Chlapec. Nie, síce, aha, to je Kira. Kira Leone. Dobre, máme splnené. Dobre, symbol koristi šamanovho pomocníka. Šup. Navedieme sa tam. Tak toto ste ma dostali, chlapci. Tu nás som v pasti úplne, bum. Ale teraz si vás prerazím. Dobre, koník späť. Čo tu chcete? Otváracie hodiny sú až zajtra.
Dobre, takže už vie, kto som. Ale teda nevie, kto som, ale tak vie, že čo robím. Čo robím, čo robia. A ideme na bossa. Boss Botox. Boss Botox. Nič, šaman ide dole. Jak sme si ho dali dole. Jak nič, proste nič pre nás nie je. Poďte, poďte. Bahno z našich lesov. Poď. Odbehnem si. Takže je to dievča. Super. Dobre vedieť. OK. Jedno dielo. Neviem, kde tu je ešte nejaký boss. Alebo niečo také. Však nájdeme. Cestou si to tu prerazíme ešte niekde, hádam. Áno, vidím ho, nebojte. Poďte, poďte, zasitujeme. Bum. Jak nic proste. Niečo dole. Žiadny rešpekt. Nič. Bum, ste dole. Jeden, druhý. Pohoda. Festival pohoda. A k tomu dopravná nehoda. Sahuácia. Chcel som dať novú úroveň, že? Dobre. Tak. Myslím, že to bude fajn. Hop. Ešte, že poznám tie skratky, niektoré. V týchto lesoch. Pohoda. Vidíte? Pri najbližšom ďalšom videjku vám dám proste za úlohu zistiť, ktoré slovo sa u mňa najčastejšie používa. A ja vám potom poviem možno prečo som v danom dieli používal to slovo dookola. Neviem, fakt, sám neviem, ktoré. Budem aj ja prekvapený. Že pedofil. Že pedofil. Ty pedofil. Dobre, šup hore. Nič tu nie je. Takže vážne tam nič nie je. Dobre, tak prebehneme ešte rýchlo lesom. Lebo fakt nám stačí jeden čuník. Diviak. Tu si. Ani nemusíme ďaleko chodiť. A idete dole, idete dole, idete dole. A nová úroveň. Tak dobre, nie jeden, ale viacerý, ale tak. Čo už. Koľko mi treba? No. Tak to fakt kúsok. Ďakujem, že si mi ukázal skratku. Skratku k ničomu, fakt. Bolo by fajn, keby som ho tu natrafil ešte. Je tu. Brácho. Brácho, fakt.
Si tu, si ma nesklamal. Poď. Chcem, aby si cez to prechádzal. Cúni. Paráda. Toto som potreboval. A on ti dal aj dosť veci. Fakt. Akože dobré. No, paráda. Toto môžeme vyhodiť. Toto si zoberieme. Kliešky. Toto vyhodíme. Toto si zoberieme. Nič. Tak útočná sila. Krása. Prečo som vtedy predal tamto, čo som tam mal? Dobre, toto mi netreba aktuálne až tak. Toto prospieva. Hej, čo po mne skáčeš? Švinka. A teraz, že teleportation style, ale nie, potrebujeme viac bodov. Toto potrebujeme 2 body. A tu na toto dielo, tu bude 3 body. A na toto... Fú, ja vám neviem. Ale so špeciálnou strelou si to ja prerážam častokrát. Pozrite. No. Fakticky. No, ani neviem, čo chcem. Si poviete, má znak. Sorry, to nie som ja. Nič. Dobre. Kde je port? Konečne. Nech už sme doma. Dobre, odovzdám tieto misiám. Pre dnešok by to stačilo. Potrebujeme nasadnúť na konia a odovzdať misie aktuálne. Dobre. Nakoniec to nebolo až také strašné, ako som myslel, že bude po pol roku natáčať hru. Teda dúfam, že sa nič nezomelo. Vidíte, ja neviem hovoriť vôbec. To je ešte také, čo fakt, že mi nejde. Kapitola 1, kapitola 2, kapitola 3. Wow, útok na pevnosť. Dobre, tak jeden útok na pevnosť. Dobre, na budúce. Čus, bus.